Čus ľudia. Vy mňa nevidíte, že? Musí byť takto. Nechka pod tornado. Oh my god. Nie, ale áno, bude fakt tornado. Kto? Leze, to asi môj brat. Ale fakt bude tornado. Počkajte, niečo mi došlo. Slabý dážď, oblačno. Slabý dážď a oblačno, to je? No, je to také divné dneska. Ešte ten fúka ráno. Neviem, čo je s tým počasím. Počkaj, ja to tam šokaj. Kto hrá Brawl Stars? Hrám ja a Roblox. Hrám na Brawl Stars, už tak veľa nehrajú Brawl Stars. Počuje to? Počuje. Počkajte. Oh my god. Ty vole. To veľmi bude veľký tornado. Ty vole, mama moja. Ty. Mama, som potom ma niekto klopal. Bo neviem, čo s tým. Nikto. Asi sa nestalo. Asi sa mnou niečo stalo, lebo niekto klopal. Ale ešte tam je môj kamoš, čo chodí do školy na 4. školu. Ja som už druhák. Má veľmi ťažké. Ale akože, není to také ťažké, má treták, alebo štvrták. Má akože dobre fúka.